Ešte pred začiatkom videa by som vám chcel veľmi poďakovať za 100 odberateľov, veľmi si toho vážim. Zároveň už pripravujem veci na špeciálne videjko za 100 odberateľov, ale ak neviete, tak toto videjko malo prebiehať tak, že vy ste mi mali poslať nejaké svoje nápady, otázky alebo úlohy a ja som sa to mal všetko dať do toho jedného veľkého videjka. Bohužiaľ nám zatiaľ veľa vecí neprišlo, takže určite ak sa na to pozeráš, môžeš a máš nejaký nápad, tak určite ho napíš. Taktiež si budete môcť v tomto videjku aj zahrať, ale teraz už niečo o tomto videjku. Veľmi sa ospravedlňujem za zvuk v tomto videjku. Bohužiaľ, mal Slendy pri natáčaní prestrelený mikrofón a program to automaticky zaregistroval tak, že jeho nadvyšoval nado mňou a mňa bolo potom automaticky stišoval a bolo ma počuť oveľa menej. Takže to dopadlo tak, že ja som sa to snažil v editore upraviť, ale bohužiaľ je celé videjko tým pádom tikšie. A pri Slendym sú niekedy menšie spády dole, keď hovorí, takže by som vám odporúčil si po tejto scénke zhlasiť hlasitosť. To však nič nemení na tom, aké je toto videjko dobré a ako som sa veľmi na ňom nadrel, pretože toto videjko malo byť na začiatku vlastne 3 alebo 2 rôzne videjka, ale ja som sa rozhodol, že vám to dám do jedného. A taktiež som sa snažil v tomto videjku použiť troška iný štýl strihu, zakomponoval som tam nejaké meme, takže ak sa vám to tak to bude páčiť, určite mi napíšte dole do komentárov, či v tom mám pokračovať. Ale chcel by som vám povedať, že po tomto videjku si chcem dať menšiu pauzu, práve z toho dôvodu, že by som sa chcel naučiť niečo viacej o strihaní, lepšie to strihať, prejsť možno na iný editor. Takže mi určite môžete dať vedieť, či je to pre vás v pohode, že teraz možno dlhšiu dobu nevidie videjko. Čiže ale neznamená, že nevidie vôbec. Mám v pláne do konca letných prázdnin vydať aspoň tak 2-3 videjka, hlavne to za 100 odberateľov. Ale čo mám v pláne hlavne, tak je to, že možno vydávať videjka nebudem, ale za tých 100 odberateľov som aj vravel, že budem streamovať. Takže si myslím, že nejaký stream aj príde, pretože kým vlastne sa budem učiť strihať v tých nových editoroch a tak streamy strihať netreba, takže určite možno nejaký stream ešte cez letné prázdniny bude. Takže sa máte na čo tešiť, určite dajte like a odber a už sa môžeme pustiť na videjko. OK, takže čaute ľudia, vítam vás u nového videjka a dneska sme tu znova z Minecraft Skyblocku. Oh yeah! Znova tu na so Slendym. S kým iným? Ideme teda pokračovať. Ja by som ešte stával do tejto strany, lebo tam z tej strany sme našli iba jeden. Ešte nie, iba tie ice spikesy. No áno. Tak ja si zoberám bloky a pôjdem tam stavať. OK, tak ty zatiaľ kým ideš stavať, tak ja idem avkovať. Ja teraz idem avkovať s tým, že budem iba držať práve a shift. Ja som položil toľko blokov, tých 2 stakov a nič tu není, takže asi idem naspäť. Ináč možno by som začal stavať aj nejaké základy baráku. Berem. Na tom sa podujmem. Fajn. OK, otázka. Mám ísť, že cez do toho Deep Darku a potom ísť rovno, alebo mám ísť proste takto rovno, jak sme začali ísť? A proste pokračovať rovno? Neviem, jak ty uznáš za vhodné. Pôjdem pokračovať rovno proste. Znova... Nemáme tu ešte nejaké CD? Netuším. Nie, nemáme. Ja vidím vesnicu ostrov. Čo? A vyzerá to, že je tam blacksmith. Počkaj na mňa, ja si odložím všetky veci do česty, aby ti náhodou zhrňu. Akože v pohode, ja na teba počkal, ale ešte sem nemusíš ísť v pohode, to je tak... Ešte kľudne zober bloky, lebo na to mi nevystačí, ono je to fakt dosť ďaleko. Tak berem stack až 4. Sú tam villagera, to už vidím. A ľudia, ešte jedna vec kým mu do videa. Nezabudnite mu dať like a odber. OK, ako som vravel, nevystačia mi bloky o pár, takže by som mal počkaj tam, ja som hneď za tebou, len sa chcem dožrať. Ten villager skôr spadol dole, vidíš toho knihovníka? Pozri sa, kde je. Pozri sa. Ja som to videl. Ja si berem blacksmith.
Vole, ja si ju chcem vylútiť, ty máš už super veci, ja už som niekoľkokrát zhebol. Je tu aj perla. A hoď mi ten chestplate. Jo, no ne, to sbieram na to, máš kúpili. Vole, ty si charakter. Tak ja si ešte vykraftím z toho ironu. Okej. Ja idem za dneska perlu. Mám šípy, Vole. do šípov, potom. A tá dedina je fakt pekná. Je. Paťo, ja ti musím povedať, čo som našiel. Čo? Ja mám Unbreaking 3 knihu a Knockback 2 Respiration 3 knihu. A to je dobré či zle? No, a k tomu mám ešte Enchant Battle 1, 3 papiera a 1 knihovnu. Ja som dostal nápad. Teoreticky. My, ak máme dosť ironu na Cauldron, tak si môžeme spraviť... Už Cauldron. Čo? Nám už chýba iba Dripstone. No a máme, však tam bola Dripstone kejka, nie? Ja som ho neťažil, ale podľa mňa tam bude a možno som ho aj ťažil. Je to? Jo, nie, že my máme dobrá Cauldron už. Máme? Máme? No vlastne hej, no. OK. Tak to je dobré. Lebo tu na oné, vidíš tu na je láva v tej blacksmithe. Ale škoda, že tu nie je Iron Golem. Jo, no ja som si myslel, že ho vidím, ale to bola tá ovca. Ok, mám 36 chleba. Fajn, ja by som išiel domov. Naťaž nejakú hlinu, nech sa tu nám môžeme dostávať. Jo, je tu dripstone, my môžeme spraviť infinity generátor. Tak to zrobíme, takto. Vlastne potom už budem môcť aj urobiť... To jak slova, vieš čo myslím. No portál. Yes, tu na je cave s Minecartom. Kde? Tu na dole, pod dedinou. Ja, no som videl, že tam dačo je. Ja som tam nechcel ísť ešte. A čo tam je? Bol tam diamant? Ak hej, tak spravíme krompač, že neuvnič to. Vidím lapis, ironu, veľa, uhlie. A ešte ide aj tu na trošku nižšie. Yes, mám ďalšiu perlu. Ok, zvládneš sem dojsť bez toho, aby sa ti dačo stalo, alebo mám ísť za tebou? Teoreticky by som to mohol zvládnuť. Jo, ja tam aj tak idem, pretože chcem zobrať tú lávu. Jo, ja už nemám u seba tie dobré veci, takže ja už som v pohode, keď tak. Ok, tak to dal som ti do toho chleba, dyne, mrkvy, gold nuggety, 4 gold ingoty, 4 irony, ender perlu a zlatú mrkvu. Potom mám už u seba iba sleby, moss block, moss carpety, bone meal a minecart. Ja som veľmi nerozumel, čo si povedal, ale chápem tvojmu zmýšľaniu. Poďte, dal som ti do bundlu veci. Ja pochopil som tomu. Poďte, to bude, predám ti balík proste. Ok, mám lávu. Yes, good. A jo, tu si. Nech sa páči, pane, tu je balík. Ok, ja asi budem shiftovať troška, no pretože istota. Chápem. S takými dobrými vecami. Keby sa teraz zobudil Warden a proste mi ma snajpol na tom moste. To by bola katastrofa. Ale počkaj, teraz robím úpravy na našom moste. Rozširujem ho. To je za mňa dobrá úprava. Jo. Kde by sme to spravili, ten Infinity Generator lávy? Ja mám nápad jeden taký dobrý. Ok, ja mám u seba už tie veci na to. Zostrojenie potom. Jo, v tej kejevke. Jo. A musím tam poriadne schody. Jo, spravím, len si musím zobrať môj pickaxe. Dobre, musíš mi dať sekundu. Počkaj, vykrafti ledry a hoď mi ich sem. Aha, ok, počkaj. To bude lepšie. 3 stačia, alebo 6? Raz, 2, 3, 4, 5. 5 potrebujeme. No, ja nemôžem vykraftiť 5, keď sú po troch. Tak vykrafti 6. Tam máš 6. Ďakujem. Hop, hop, hop. Hop, hop, slávnosti je to otvorené. Ja by som, ono to tu horí, Paťo. Ja by som tú lávu okolo takto jemne... To som chcel aj navrhnúť, že by sme to ozostávali. Ok, kde presne? Donesem krompík, nech to tu môžeme trocha upraviť. Jo, v pohode. Ja nemám krompač u seba. Au. To ma trochu bolelo. Jo, kapeto. Á, vole. Však kľud. Ok, kape to tam, fajn. To je good. A jo, trošku senka hodíme. Dobrý progres. Dobrý progres, no. Good job. Keby sme... Ja by som normálne... Actually tam možno išiel trocha trade s tými villagermi.
Lebo počkaj, ja sa idem na čo pozrieť. Za 13 emeraldov môžem mať Iron Match zo Sharpness 2. Tak to potom vlastne môžeme si kúpiť nakoniec aj celú výbavu, kamo. Tak to stihneme v dnešnom dieli, tak to hovorím, to stihneme v dnešnom dieli. Are you sure about that? OK, lenže ja potrebujem teraz obetovať jedného vesničana, aby bol Fletcher. Kamo, tak buď budeme mať Sharpness 2, alebo môžeme mať Fire Aspect 1, Knockback 1, Ironový. Fire Aspect 1, Knockback 1 je lepší. Aj podľa mňa. Len teraz To si môžeš zapáliť hociakého moba a ešte k tomu aj aj vypečené jedlo, kámo, rovno. No, keď to máš napríklad z prasiatka. Počkaj, tu by mal byť nejaký Fletcher, lebo je tu Fletching table. No mal. A kámo, po tej dvojblokovej ceste sa chodí tak dobre. Jo, kámo, to by sme mali spraviť všade. Jo, však to chcem. Prečo ono je to práve že aj dobre. OK, som tu. Kámo, o nich to bolo viacej, mi nehovor, že my sme to načítali a oni poskákali do vojdu. Ináč ty si tu nezobral irony. Áno, pretože som nemal u seba pickaxe. A nemáš teraz? Nie. Aha, dobre, tak tu sú potom orečka, ja to potom prídem vykopať. Jo, však viem. Sú aj diamanty ináč, Paťo. Good, tak ich vyťažíme potom. Dobre. Ja pozerám, či tu nie je žiadny oný, ale vyzerá to, že není, takže... Kamo, kde sú? Podľa mňa tam boli aspoň 4 a teraz sú tam 3. Na 100% tam boli 4, lebo som videl 2 oných knihovníkov. Raz, dva, tri. No, 3. A tam to končí. Možno ich tu môžeme rozmnožiť. Jo, vlastne fakt môžeme. Ja mám dosť, môžem urobiť posteľ. Ok, oni sú tu postele? Jo, ale že mám aj ďalšie. Nie, počkaj, ja ich poberiem všetky. A potom keď zväčšíme ešte ten most, tak ja si ukradnem torčky. Okej. Torčky sa nám budú hodiť. A vlastne potom ich ešte si budeme môcť urobiť množírnu na ostrovie. A vlastne ešte aj tu nebol v tých barákoch. Ja to vyťažím. Vole, yes! Ja mám super item, pozri čo mám. Kamu? Ok, ja si to healujem mrkvou. Ti hodím ešte Bramborou. tú vlnu. Ja rozmýšľam, kde by sme spravili tú množiacu miestnosť. No. Pretože musíme ich ako keby aspoň 2 nalákať na jedno miesto. Mohli by sme ich dať do lodičky, ja mám lodičku. Do Blacksmithu ich hodíme. No aj to, len... Počkaj. Jo, oni sú tu na 2, počkaj. No? Počkaj, ja som jedného dal do lodičky. Mám 2 v lodičke. Yes, tak to ich narveme tu do domu. Dobre, ale to môžeme, lebo oni sú hneď tu na, pozor. Počkaj, ja to tu rozkopem. A... Čiže keď šprint hitnem do loďky, keď budú v nej. Jo, posúvam ich. Jo, posiel sem kadaj. Poď dať. Jo, však ideme to tu prerobiť, len ich tu necháme. Spravíme to väčšie, podľa mňa trochu. Jo, ja potrebujem sekiru. Ja mám, ale ja potrebujem kúpať zase na kameň. Vieš čo, tak ty to prerob a ja tu na zatiaľ skladím im púdu. Tak ja si spravím drevený krompáč jeden, pretože potrebujem vyťažiť kameň. Ok, ja mám drevený krompík. Počkaj, ináč ktorého? Jo, toto je ináč ten čo tu je. Pozor! To je ten, čo predáva ten dobrý enchant. Ten Fire Aspect a on nie. Paťo, nie. Dávaj, okolo neho. Kam? Kamoško, ja viem, že nebavíte možno až tak živo. Chcel by si... Ja ti tu položím takú peknú postielku. Poď. Taká, pekná, dobre ti. Na. Postielka. Poď, postielka. Dobrá. Poď sem. Nepáči sa ti, ešte druhú mám aj, pozri. Tak nepoložím. Poď. Ne! Chce ísť. On chce ísť kurňa do vojdu. Počkaj, zober mu Blacksmithu, ja ho budem tu dať strážiť. Ty mu zober Blacksmithu, aby sme ho nalákali. Na povolanie. Jak zober mu Blacksmithu? Ale jemu sa potom resetnú trady. Ne, tak to je zlé. Jemu sa resetlou. Čo? Jo, aha. Ja som nič nevyťažil. Jo. On bol asi príliš ďaleko, alebo ja neviem, ja prísam, že som nič Si nevyťažil. farmár. Čo?
Ja aj no, Zem výborné. farmár. Nevadí, spravíme ďalšieho potom, to nevadí. Však... A že nevadí, akože on sa to dá brať skresovať do nekonečna. Jo. A počkej, on má celkom dobré trady. Ale netradujem s ňou, lebo potom sa to nebude dať vymeniť to povolenie. Rozmýšľam, ako sa sem budeme teda dostávať. Prekopáme sa. Tak poď, chceš ísť nuka, alebo to tu zariadím zatiaľ ja. Jo, Chcem ísť nuka, ja mám žrádlo pre nich. počkaj. Ne, počkaj, ja sa musím šprintnúť. Ja nešprintujem. Jo, ja nemám jedlo, preto nešprintujem. Som sa čudoval. Ok, posunul som ich. Teraz som hodím tie postele, pozor, do toho rohu to chcem dať. Bude Jo, tady som nejaké množina. šabónka tam tie, takže počkaj. Ja idem pre ne. Ja pôjdem, to na zatiaľ osvetlím. Ok, máš nejaké jedlo, čo im tu potom hodíš? Mám mrkvy a brambory. Ok. A ešte robím aj chleba, Ja by som možno išiel domov pre nejaké ešte spraviť rebrík, alebo ich možno spraviť aj tu na rebríky, že by sme sa proste dostávali, ale oni vedia lostiť po rebríkoch, tak ja neviem čo spraviť, kámo. Ok, keď budeš mať pripravený chleba a všetko, tak povedz, ja im rozbijem lecku. Ja si zapnem hitboxy pre istotu. Môžeš prestať žať chipsy, máš pripravené veci. Chleba, počkaj, dám si to ku sebe. Ok, rozbil som lecku. Tak. Capek to jeden zobral. Nič nezobral. No tak tento si nič nezobral, ale... A nie, to nevadí. Oni sa potom rozmnožia. Ok. Choj prvý, ja ho nepustím. Choj prvý. Aha, som. Ok. Fajn, necháme ich tam chvíľu. Jo, tu nás sú ešte okná, my môžeme potom pozorovať. A nič To bude nerobia. rodeo. To bude rodeo. Mohol zatiaľ farmiť ďalšie tie oné. O jedlo, aby si im ho potom mohol hádzať. Kamo, však čum na tú farmu. Tá farma ide pomaly. No, tak asi budem čakať, alebo ja neviem, čo teraz efektívne by sme mohli robiť. Potom, čo sme nechali vesničanov rozmnožovať sa, sme premýšľali, čo by sme mohli robiť. Nakoniec nás napadlo, že by sme si mohli pripraviť toho Fletchera na tradovanie. Chvíľu nám to trvalo, pretože farmárovi sa veľmi nechcela zmeniť profesia, ale nakoniec sme to zvládli. Potom som si išiel na bejsku zaniesť, ale hlavne zobrať nejaké veci a zobral som si hlavne ironový krompáč, aby som mohol vyťažiť všetky veci, ktoré boli v podzemí v tej kývke pod vesnicou. Potom som ich všetky dal vypalovať a rozhodli sme sa, že by sme mohli zasadiť a vyťažiť nejaké stromy práve preto, aby sme mali tyčky na tradovanie s Fletcherom. Ale ako náhle sme mali čakať na ďalšie stromy, tak sa nám nechcelo a išli sme ťažiť aj logy z domov a pri ťažení prvého domu sa mi stalo toto. Ja som sa zlakol práve, že ma podkopala kráva. Ja si myslím, že to nie je normálne. Potom, čo sme už mali celkom dosť dreva, tak sme si z neho išli vykraftiť tyčky a väčšinu z nich sme predali Fletcherovi. Ale potom sa začal upgradeovať, takže sme si pri blacksmithe spravili čestku a hodili tam všetky nepotrebné veci, aj s pár tyčkami. Potom som ešte išiel skúšať tradovať s Fletcherom, samozrejme mi ten trade potom zatrhol, takže som pár tyčiek dal ešte Slendymu, ktorý to skúšal. Ale potom som išiel znova ťažiť drevo, až dokým Slendyho dačo nenapadlo. Vieš čo, ja teraz si odložím všetky veci do truhly. OK. Aj brnenie a pôjdem domov pre tie slaby a pôjdem rozšíriť nám cesty. Ok, ja sa idem pozrieť ešte, jak sa darí tým dedinčanom, že sa rozmnožovali. A zrazu nekonečno detí. Takto, on to nevadí. Oni onedlho vyrastú a ako náhle bude táto cesta dostatočne rozšírená, tak ich proste odvezeme na náš ostrov, niekde si robíme Iron farmu. Takto ja by som kľudne keď tak tú Iron farmu, keď už pri tom spravil aj tu. A jednak ja by som ich kľudne aj rozmnožoval tu. Pretože ak budeme mať tie väčšie mosty, tak je to aj tak podľa mňa. Jo, dá sa spať. Ok, mám, že 27 saplingov.
Ja si to asi tak kde spravím to, čo som vravel. Máme doma nejakú hlinu? Počkaj. Keď sa tak pozriem do čistého, máme tu na 9 hliny. A ešte aj piesok. A, nie, viac. Jo, máme tu na aj coarse dirt, tak to je dobré. Tu ti tam donesem a ja ti z nej urobím normálnu dirt. OK. Asi tu aj naťažím a spravím si proste tu na okraji taký most, no ne. Kamo, on za mnou chodí, strká do mňa, ale aj tak stále nechce ešte ten trade. Tak, akože... Jo, počujem si myslí, že aha, oni sú na mňa hnusní. Je tu Iron Golem! Fakt? Ja som chcel povedať, že on sa môže ešte spalnúť, áno, je tu. No áno, pretože asi sa denčia začali nás báť. Áno. Majú rešpekt. Ok, už ho berem. Už budeš mať môcť potom kľudne aj full iron brnko, ale zatiaľ je to podľa mňa zbytočné, keďže budeme tradovať ho. Asi tak. 5. level ináč. Good, ja mám level 7. Počkej, ja som si nemal zase viacej tradoval. Ja neviem. OK, ja už som skoro u teba, len už barušujem most u Deep Darku. OK. Potom sa budeš kochať, akú dobrú cestu som ja urobil. Aj, som skoro skydol vo vojdu. I'm here. Tu je ďalší Iron Golem. Sú tam 4, ja? Ale tí dvaja sú malí ešte. Že mám pocit, že tak ten Iron Golem je na kraji ostrova. Ale prčic. OK, nedotiahne. Rýchlo som sa ešte vystával jeden blok. Yes. Nemáš lopatu? Nemám, ja som práve chcel, ale nemám. Ináč už máme už máme 20 ironu. Good. Spolu s tým, čo máme doma, tak už budeme môcť mať aj na anvilku. A budeme si môcť spojovať aj enchanty. No to bude good. Kamo, ale tento proste trucuje, on nechce obnoviť ten trade. Luky, počkaj. No. Na. No, jo, dík. Je tu vlastne zastavený ten vchod, ako keby do tej caveky tam spodnej, ale ja si myslím, že to nebude až tak vadiť. Jedinčaník, ja tu mám pre teba tyčinky. Chceš? Poky, dá, a nie. What? Bro, what are you talking about, man? Kurňa vole, stále nechce. Ostatné trady mu idú, lenže sa bojím, že on nám už nebude predávať, čiže asi by som mu potom už zničil tú work stanicu. Jo, ale on to aj tak si nezmení už tu povolanie, keď sme s ním Je tu ďalší Iron Golem! Oh my god. Tak ho môže zabiť ku mne. Jo, ja som vedel, že sa tu budú ako keby spawnu, ale to mám už zo svojho hardcoreu. Overené, takže... Pozor, jo. Ja som Oh shit, not good. zvyknutý. Pozor. Mňa, vole, Som vrál, do prcic. Jak to, že na mňa dosiahol? Tu bol jeden blok. Vždycky sa pre istotu stáva 4. Stále dokážeš hitnúť a... Ja som mal iba 3 bloky, on ma väčšinu času nevedel hitnúť, keď som Ale bol 3 bloky na ním. Bol tam jeden blok navyše. Vždycky sa stáva Kurňa. radšej 4. Čiže ty ho zabiješ? Jo, poď. Ok. Kámo, to bol fail a ja že už dneska nezhebnem. No, ja som ti chcel povedať, že pozor, lebo ja väčšinou Iron Golema zabijam tak, že si najskôr postavím stĺp, tam kaďal ide a až potom ho hitnem, takže... Nemáš zase väčšinu mojich vecí, nie? Jo. Počkaj, Ja som nie, ja mám iba toto. Jo, tu nás sú ešte. Laginy. Tak to je 24 ironov, to je good. Jo, už vyrastli. Jeden vyrastol. Nie, obidvaja jeden. Oh, wise, mňa bolí nos. Hm. A toto bol Môžu super byť iba o progres. blok, alebo majú byť aspoň o 2. Ak si som skoro dal o 2. Okej. Semni krávo, pitomá! Tu nám to možno bude padať do vody troška, ale nevadí. A do prčí, som hitol, lenže on mi to buglo. Paťo, pozor. Dobre, on sa bagol, dobre. Ach jej, mne sa zničila sekira. Skamu. Porque z Afrika, sami na mia, waka waka, sami na mia sekira. Ale to je Afrika, a keď robí, baba.
Plus 5 ironov, plus 5 ironov, plus 5 ironov. Poď spať, ináč potom keď zvedeš. Mhm. Chceš Yeah, boy. pomôcť? Do prčic. A on na mňa dočiahol. On na mňa dočiahol. Jak to, že na mňa dočiahol? Ja som to položil blok nešťa. Si... A nemám zbraň, ja zevnem. Utekaj, nechoď po ňom. O, dobre. One punch. OK, poď sa vyspinkať. Ja spím. To je moja posteľ. No, nemám inú. Come on. Slíbujte. Si blbý. Dobre, môžeš sa dať naspäť. OK, je tu postavené to na tie stromy. Takže... Je tam chleba nejaký? Jo. Jo, je nejaký, ale... Ešte tu je vít, potom aj. Jo, lenže to musím niekedy vyrazť úplne. No, tam jeden nie je vyrastený. Ináč padlo 5 ironov. Super. A ja som ho dal na one punch proste. Jo, jo. OK, tak... Asi zober ten chleba z tej čestky. Počkaj, daj mi ešte sekundu. Oni sú hneď za týmito blokmi, jak sú, máme tie dvere, takže asi by som išiel z inej strany. Ja berem. Možno nie však iba rozbi sklo. Jo, aha, hej. Počkaj, trápiš sa tam? Jo, tráfáš, dobre, poď. Bere to ten, jo, berú to. A počkaj, radšej... Zastavaj. Čo, to neprejdu? Malý, áno. Jo, aha. A on má veľkú hlavu. OK, už to vyzerá, OK, že s tým robia, pobrali to. My sme troška off-screen progresovali. Ja vám idem ukázať, čo máme doma. Ako prvé. No, ako keby progresoval hlavne Slendy. Pretože ja som dneska išiel do školy, ale Slendy nie, takže progresoval hlavne on. Jo, no a tu na to už môžete vidieť. Máme barák, konečne postavený. Celého postavil Slendy, takže som sa nejak nečinil. Tu som si začal stavať platformu, kde si dávam lávy a kde potom ju zväčším a začnem tam robiť portál. Takže vám predstavím tu na náš dom, je to také stiesnenejšie, tu máme proste postele. A... Kamo, tu na dole máme skladisko. A troška sme sa činili s emeraldami, aj s tým ironom vlastne. A som to tu na akurát ešte teraz off-screen upratával tie čestky. A potom máme ešte tu v podzemí. Tu je farma na berísky, počkaj, to pravým sa kliká, jo, jau. Ktorú rovno môžem zobrať. Jau. OK, už tu mám farmu na berísky. Tu nám teda kvapká tá láva a teda to som tú lávu už zobral, pretože som dal tam hore vlastne. A to je vlastne všetko. Môj plán je momentálne, asi kým dojde Slendy, ísť na ostatné ostrovy a pobrať stadiaľ hlinu, naťažiť, vidíte, že mám onú lopatu, pretože máme kopec saplingov a budeme potrebovať to drevo. Takže ja by som si chcel spraviť proste obrovskú platformu, kde vlastne ich nasadím. A Slendy sa vlastne činil aj s týmito onými mostami, že niektoré sú dvojblokové už. Pôjdem najskôr ťažiť na akáciu, lebo tam mám pocit, že je najviac tej hliny. A že ju nebudeme potrebovať až tak, tú akáciu. Samozrejme nechcem veľmi coarse dirt, chcem hlavne... Tak to... som nečakal. Nie, nebudete stadiaľto chodiť, tak... Zastavím vás. Kamo, na mňa proste vybehol mini zombík. Ne, ona... Teraz začína... Takže sa môžem vracať, super, som šťastný. Jo, vidíte, jak sa tá láva tam rozteká. Máme proste tunele lávy a vody. Ešte Slendy zabudoval nám ten proste... jak sa volá, stone generátor do domu. Proste keď takto dojdete, tak po tou lanternou to je stone generátor, aj keď to tak nevyzerá. A vlastne rozmnožujeme tých villagerov, máme zatiaľ 4 dospelých, ale z nejakého dôvodu už sme im tam hádzali jedlo, ale ešte sa ďalej nerozmnožovali, neviem. Dúfam, že
sa nám podarí získať ešte viacej villagerov. Lebo máme jedného Fletchera a potom tých 4, čo nemajú žiadnu profesiu. OK, takže ja idem naťažiť tú hlinu. OK, takže už sa mi rozbili obidve lopaty, zároveň som to tu už zarovnal úplne, potom aj ručne, ale už sa stmieva zasa, takže idem zasa domov, lebo som si nezobral posteľ so sebou. Nepozeral som sa do inventára, ale myslím, že budem mať dosť hliny. Skopal som to, ježiši, no kámo. Z toho spravíme takú veľkú platformu, spravil by som to podľa mňa pri tej vesnici, lebo tam už jednu mám, ale to je fakt, že menšia. A tam stadím už stromy, takže by som proste tú istú zväčšil niekoľkonásobne. Tak ja si myslím, že sa do toho môžeme pustiť. Saplingy máme, všetko máme, takže ideme tam. Takže prvé, čo som spravil aj tu na chybu, a chcem ho hneď napraviť, je to, že som zbytočne veľa využíval tú hlinu. Tým pádom toto všetko úplne vykopem. Všetky tieto saplingy, aj keď už sú v procese, tak ich povykopávam. A prvá chyba teda je to, že ak bude takto tuna, tak to znamená, že dookola môžu byť trebárs tie stone slaby. Tuna vlastne ten kameň už bol, či tá hlina už bola. Takže tu stačí, keď to proste spravím takto. Aj keď ten stone bude obnoviteľný, takže si myslím, že to bude krajšie, keď ho tam dám. Takto. A proste bude tam vždycky takto, budú komorky a tu bude vždycky oný sapling, že jo. Takto úplne to isté. Ja si spravím zase lopatu, aby sa mi to ničilo rýchlejšie. Keď sme pri tom, ale nemám drevo žiadne. Nie, tu som to spravil zle. Tu lebo to, ak toto je oblok proste iba, takže tu už môže byť a tým pádom tu budú kamene. Jo, logika. Tým pádom. Tu vykopem si najskôr tie diery a potom tam podávam tie kamene. OK, krásne to vyšlo po tú cestu. Tak z toho som spravil celý blok, nevadí. Ona potom zostáva tá hlina. To ja chcem čakať. Je to tak, že ešte hlina? Vyzerá to, že nie. Okay. No a proste, choďte preč. Proste takýmto spôsobom to chcem spraviť všade do toho smeru. A ešte to budem rozšírovať, vlastne tu nám v tom bráni tento barák. Choďte, kamo teraz ste tu. A tu proste takto budú saplingy, že jo? Tak, bude to rásť. Dúfam, že to bude rásť. Takže to ideme spraviť teda takto, ako som to začal robiť všetko. Tak ako som povedal, tak som pokračoval v stavaní farmy na stromy. Jediné, čo som po chvíli zmenil, bolo to, že keď som prešiel za Blacksmith, tak som ju trocha rozšíril. A inak som stále dookola robil to isté. Ničil som hlinu, pokladal som slaby a pokladal som saplinky. Po chvíli som konečne minul prvé 2 staky slabov a to iba na tom základnom ostrovu. OK, takže môžete vidieť, že to už funguje. Ja som zatiaľ vymienial iba toto, doteraz, tú vlastne hlinu za tie slaby, skoro som všetky tie slaby minul. A už mi tu povyrastli nejaké stromy, takže ja ich idem vyťažiť. A zasadím tu tie saplingy a pôjdem chvíľu avkovať pri cobblestone generátore. Alebo sa pozriem, či ešte nemáme také slaby, lebo budem toho potrebovať riadne veľa mi došlo, keď sa pozriem, že 2 staky som proste minul iba na toto. A chcem to spraviť fakt dosť veľké, takže tak, toto je vec, ktorú by som nechcel odfláknuť, pretože tie emeraldy sa nám jednak budú hodiť a to drevo budeme potrebovať nielen na tie emeraldy, takže túto vec by som si rád zobral ja do rúk a spravil ju dobre. Sandy nám už spravil barák, takže ja mám teraz asi za úlohu spraviť toto. Ale kámo, vyzerá to super celkom. Mne sa páči, jak je proste toľko tých saplingov na jednom mieste. A bude ich tam ešte oveľa viac.
OK, takže pozrieme sa, či tu je dačo. Tu vyzerá, že nie. Jo, no tak je, ale že veľmi málo. Nič z toho. OK. Tak ja si zoberiem oných. Si vykraftím ešte pár krompáčov. OK, mám 3 krompáče. A budem tu proste chvíľu avkovať. Trošku si vyprázdním inventár, aby mi to malo kam házať sa. Fajn. Takže ja vám to tu asi stopnem a ozvem sa vám teda, keď budem mať buď dosť cobblestone, alebo sa stane dačo zaujímavé. OK, takže čo, ja som si naťažil už nejaké tie cobblestony a už sa k nám pripojil tu na Icelandy a ja idem teda pokračovať. Môžeš ísť aj tam do tej akacie. Jo, aha, no tak to už reálne vyrastlo zatiaľ, čo som avkoval. No, tak to kľudne vyťaž, ale potom mi tam zase naspäť tie saplingy, kámo, pretože... Ty slabý, tak to sú všetko 2 staky slabov. Takže ja neviem, koľko na to využijem dokopy. Takže... No veľa, no. Ja idem si jednu posteľ presunúť sem, pretože už ma nebaví behať tam a naspäť. A zoberiem tú tvoju. No viem, ja si pre svoje spanie zoberiem tú tvoju. Pretože, ty tam máš. Môžem. Kto mi v tom zakáže? Kámo, typek sa proste urazí. No, spí. Jo, ty spíš. Jo, tak ty si nespal, teraz si ešte začal spať. No dobre, tak ho hodím do vojdu, už keď nemám. Choď k nám a sklid si onú farmu, máš tam veľa vítu. Ešte si tam nedoťažil tie stromy. Tam ešte jeden je. Jeden tam je ešte, vidím, že tam jeden existuje. Aha. Tak to funguje až veľmi efektívne. Ty by si bez tak tie stromy zasadil tak 3 bloky od seba. OK, tak nedostaneš to dubové drevo. Už nemôžeš tady to ťažiť, aby si vedel. Si povedal, že stromy sú ti jedno? Dobre, choď, aspoň ma to nebudeš otravovať. OK, už je to symetrické všetko. Ako keby, ja to môžem spraviť fakt veľké, ja neviem úplne jak veľké to mám robiť, pretože asi dovtedy, kým sa mi neminú slabý, pretože tá hlina není momentálne taký problém, lebo ja používam oveľa viac tých slabov ako tej hliny. Po dlhej dobe stavania znova toho istého dokola mi konečne došlo, že Slendy ho nepočuť. Ja som musel znova zapnúť natáčanie, pretože ja som mal vypnúť zvuky z počítača. A už som tu pripojil aj Slendy a ja som sa v ňom s ním v prvej časti rozprával, lenže jeho nebolo počuť, takže možno to bude vo videjku, možno to strihnem, neviem. Ale vyzeralo to tak, že som sa rozprával sám so sebou, takže... Jo, môžeš si ťažiť tie stromy a zasadiť saplingy. Kámo, koľko ich tu kurňa? Je no. Bude fungovať efektívne. Tak tomu ver. A teda ja momentálne rozširujem tú farmu na stromy a Slendy rozširuje barák. Jop. Znova som veľmi dlhú dobu robil to isté, až kým som sa nešiel na farmu pozrieť z diaľky. OK, ja sa idem pozrieť z boku, jak to vyzerá, ten oný. Pretože na minimape je to celé zastené tými stromami. Kámo, tak tam je toľko stromov. To je masívne. Pokračoval som ďalej v práci, ale teraz som pre zmenu vyťažil aj pár stromov, ale to hlavne kvôli tomu, aby som sa stadiaľ vôbec dostal. Potom som znovu išiel na rozširovanie farmy, občas som kvôli odreagovaniu skontroloval villagerov, až dokým sa na farmu neprišiel pozrieť Slendy. Kámo, to je čo? Ty si vybudoval umelý les. Poď sem, kámo, poď sem, to je proste, jo, tu je skeleton. Nás sa spavnula mačka na moste. Ok, zabil som to na skeletona. Ok, ja idem zabiť mačku. Dobre. Ale nie, to môžeme mať jak peta. Ja som tu už našiel tak 3 mačky. Nechaj tak. Aj? Poď sem. Pozri sa, počkaj.
To je proste takto tunel. Poď sem fakt. To vyzerá strašne dobre. Toto je Bekus. Kámo. Ok, ale ja idem skladiť farmu. Po Slendyho návšteve som išiel robiť čo? Áno, správne, zasa rozširovať farmu na stromy. Až dokým mi konečne nedošli materiály na stavbu. OK, došli mi veci. Good. Kedy už, ale vlastne my už máme celkom dosť veľa emeraldov, čiže už by sa hodilo, aby sme už začali robiť tamto hodin. Oh shit, not good. Čo nám predá ten Dia Armor. Je noc, sú tu mobky. Utekám, pomôžte. OK, ja idem vyfajtiť toho creepera a potom skúsim zachrániť nášho vesničana. OK, tak ten OK, kamo. Jo, to je tmou a už sa smieva. Ja som si vypol light mod. My to máme iba tým light modom. Kde si? Jo. Jo, ja mám tu postel. Ja si myslím, že mám Nie, ten vesničan prežil. Kamu? Ale jo, tu naprší. No ja viem. A ty chodí domov, inak nevyspíš. Vyspím. Hop, dojdu s vami. Vyspí sa tam na posteli, vole. Ohni šipa. Je tu ešte zombík. Sú tu ešte. Tak ja som mu dal také kompo. Kamo, kde je ten dedinčan? On bol tu nahore. On musel takam skočiť. Nie za týmto. Jo, on spí. OK, potrebujeme to osvetliť. Choď domov pre oné. Pozor, na moste sú mobky. OK, ja idem zabíjať mobky v tých oných stromoch. Poďte bojovať so mňou. Zmadívali! Tu nikto není. Ale je tu Rotten Flash. Je tu. Zombík. Aha, A my ani nemáme... creeper. Čo? OK, utekám cez svoju dieru. Ne, poď, nech to nevybuchne, prosím. Dokiaľ. OK, zvládame. Poď creeper. OK, vybuchol tú polku baraku a polku oného. Tej farmy. No zapadol. My nemáme doma žiadne osvetlenie, vole. Tak dáky správ. Ja práve neviem, čo je strom a čo je creeper. Lebo sapling a creeper majú podobné textúry. Ja som práve dostal správu. Aké zabil som? Fajn, poď to hej, posvetľuj to tam dáko. Ja mám aj teraz priamo vypnutý light mod, Jo. aby som to vedel reálne osvetľovať. Vidíš, tu nám to troška vybuchlo. OK, Denčan žije. Tak to mám vedieť, kámo. A znova má trade. Fajn, takže ja idem viete, že všetky tieto stromy. Ja keď nad tým rozmýšľam, ja si spravím toto. Rozhodol som sa vykopať všetky stromy, trvalo mi to dosť dlho a to som nevykopal ani trošku, reálne som vykopal pár stromov, počas čoho sa mi zničili 2 sekiry, takže som vôbec nevykopal všetky, vykopal som ich iba pár a potom prišiel Slendy a znova sme začali progresovať. Poď sem. Vidíš tento kúsok vyťažený? Áno. Z tohto sa mi zničili 2 sekiry. A môžem prosím to drevo? Jo. Chceš 2 staky? Či stak Všetko drevo. Nedostaneš všetko. Tam máš. Paťo? Jo. Sprav si miesto v inventári, prosím ťa. Na čo? Mám Jo, aha, tak to už sú styky, dobre, tak toto potom vytrejdu z vesničanu. Koľko máš tých stykov? Tá česta je plná stykov už. Ja, no však to som tam všetko pohádzal ja. Si to urobil za OK. Jo, my k tomu už máme na levely expert. Super. Vezmi si za toho trade? Kámo! Čo? Môžem prosím minúť 7 emeraldov na luk, ktorý má na sebe Unbreaking 1? Ako keby, ak chceš, ale podľa mňa je to zbytočné, lebo podľa mňa asi vy obchodujeme lepší.
Takže takto asi áno. Už mám 42 emeraldov. To iba tu a doma máme 52, nie? Okolo. OK, ja idem ďalej. Oh shit. Do pčic! To si si... Poď. Yes! Yes! Ja, ty si spadol do tej vody, čo som tu ja vtedy položil. Kámo. Nemáš za to. Nezastávajú. Prosím, nezastávajú. Ja mám u seba toľko vecí. Nemáš za čo. Ja som tu položil iba tak, náhodne keď som išiel a potreboval som zobrať hlavu. Do pčic! Ja už som si myslel, že si v Kelly, kámo. A ja! Ja som prežil. Teraz spadneš zlova, tak. A ťa hitnúť? Ne. Ja pôjdem domov, naťažím si nejaký kameň a vykraftím si znova kamennú exku a pôjdem ťažiť to drevo. Asi čo mi iného zostane. Ja ten barák už je hotový, už tam teraz iba stávam most. Okej. Čiže pozor uvidíš mega veľký postkomunistický panelák. Počkaj, dostávaš horom ten most? Áno. Čiže už to vyzerá krajšie ten dom. Ver mi na budúce, ja som builder. Môžeš sa potom semka ísť hore pozrieť, aký je tu dobrý výhľad. Čo vlastne na minimape onedlho aj budem môcť vidieť. Tam tú tvoju platformu. Čo mám semka púšťať vodu? Ty si degeš! Ty ja som to nestihol! Čo? Stihol si to. Ty si degeš. Nemá si u seba nič dobré. Mal som u seba niekoľko stakov, veľa berísok a mal som na sebe brnenie, vole. A ja ťa teraz môžem zhodiť do vojdu. Môžeš, no. Som mal u seba toľko vecí, ty si degeš. Po ďalších Slendyho rageoch som si to išiel odspikávať dlhým ťažením dreva, z ktorého sme potom vykraftili tyčky a išli znova tradovať s Fletchom. Tak to ti to poviem, už tam máme 58 emeraldov. Jo, ja robím ďalšie tyčky z toho dreva, čo mám, takže... Jo, lenže už znova za toho ten trade, vieš? Keľu. Ale to nevadí, on sa oni toho obnoví. Potom sa môžeš pozrieť do tej česty, koľko tam budeme mať teraz slabov. Jo, ja som sa už videl, však ja som si tam dával tie 3 staky ešte. Jo, ale teraz ešte po novom. Jo, tak... My sa nezmestia všetky tie tyčky do inventára. Jo. No áno, to je ten problém, že ty máš postup. Ja mám tyčkami zaplnený celý invent. Skoro. No. Jo, tak ja k tým slabom hodím aj tie tyčky. Ja idem ešte pozbierať tu na tie veci, čo popadali, ako saplingy a všetko. Ja tu ešte asi nejdem zasadzovať tie stromy, ja ich tu zasím na budúce, pretože z toho tu zase nechcem mať to, čo bolo predtým. OK, takže idem teda na Home Island a až to ukončíme. Ináč, ten most, ak si začal stavať, tak to mi strašne pripomína, keď my hráme s chalanmi oné... jak sa to volá? Bedwarsy na Cubecrafte. Lebo tam sa dá kúpiť proste taký Enderman, čo ti postavá most. My sme raz spravili to, že sme ich kúpili 1 000 000 a proste sme to stavili cez celú mapu. Takže čaute ľudia, dúfam, že sa vám toto videjko páčilo, určite dajte like a odber. My ďalšie videjko určite budeme viacej progresovať, určite ja tu postavím ten portál, takže sa určite tešte na ďalšiu časť. A zatiaľ čau.